kraj. Ja som prvýkrát rozhodnutie, keď hodil revolúciu prvýkrát a ďalší protestní cigáni zrušajú, všetko Ja som nevinný a dneska budeme predkladať tie dôkazy, čo dosvedčujú moju nevinnosť. A ďakujem každým občanom, ktorí mi fajdia. Neprijali moju sťažnosť, ale ja som neutiekol polície. Ja neskrýval som pred zodpovednosťou. Vypočujte si dôkazy od pána môjho obhajcu. Tam je telefonický rozhovor. Ja som nemal ani ísť do revúcej 13. júla. Vypočujte si všetko. Tam je pán obhajca, ktorý vie všetko. Tam je telefonická nahrávka. Ja som spolupracoval a neskrýval som sa to. Vyhrážali sa mi. Krajský súd Banskej Bystrici dnes na neverejnom zasadnutí o sťažnosti obvineného a okresného prokurátora rozhodol tak, že výrok napadnutého uznesenia doplnil tak, že sa obvinený berie do väzby aj z dôvodu tzv. Preventívnej väzby, nakoľko je tu dôvodná obava, že by obvinený mohol pokračovať v trestnej činnosti. Zároveň Krajský súd zamietol sťažnosť obvineného ako nie dôvodnú. Nemôžeme byť a nie sme spokojní, pretože na vyše 50 stranách sme podľa môjho názoru ponúkli dostatok dôvodov a dostatok dôkazov na to, aby bol môj klient prepustený z väzby na slobodu. A aj keď je potrebné rešpektovať rozhodnutie súdu, tak budeme hľadať ďalšie zákonné prostriedky na to, ako zvrátiť tento podľa môjho názoru stále nezákonný stav. Ukrýval sa v čase, keď bol na úteku, kontaktoval políciu prostredníctvom tretej osoby, ktorá to potvrdila, a potvrdila to aj polícia, že takáto osoba ju v mesiacoch júl a august kontaktovala. Väzba začala plynúť druhého, ktorý bol zadržaný o 12:30. Samozrejme, my ešte sa budeme snažiť nájsť ďalšie možnosti na to, ako tie dôvody väzby napadnúť, ktoré máme. Teda, ja budem múdrejší a budem to vedieť vyhodnotiť. Nechcem momentálne hovoriť, pretože budem to vedieť vyhodnotiť až potom, čo budem mať písomné vyhotovenie uznesenia v ruke. Tak budeme vedieť, že či to má zmysel alebo nie.